Viem, čau, ti to je Gogo a... Dušan! Hej, Dušan, čau. A sú tady psi s nami, tam je tu Agata a tam je Maggie, ten čierna škvora. Toto není môj dom, aby ste si nemysleli. Mám kľúče od známych a ideme sa im vlúpať do bytu samozrejme a zobrať ich psa tiež von. Lebo celý deň študuje pani Stagaliová. Ideme pre psa Stagaliho. A musím vymieť psa, takže mám kľúče. Tuto bývajú, ideme sa vlúpať na niektorý kľúč od brany. Dušan, ideš kamerovať. No. Toto oficiálne vlúpanie. Čakaj, toto vieš, tak... Počkajme na to. To nepasuje, dobre? Ješ teraz taká schéma, vieš, proste, že ako si to tam dávalo. Tu vlastne. Šíbe vám, Maggie! To sú hrozné psy. Môžeme posunúť hore. No to asi stoja, ty kokos. To je okno. Máš ju? To je hore. Posledné schody, ľudia. Maggie posadá, ona sa bojí. Dobre, už sme tuto predposledné dvere. Oni narazili tu skovové dvere. Oni do toho narazili. Dušam, že tu sa dá zasvietiť. Magic! Čo psi? Tu sú železné dvere, oni do toho narazili úžasne. Tento tam nepasuje. Čakaj, dáme schémy, poď. Ani tento nepasuje. Pua. Debil. O, ten tam pasuje. A dokonca ide otočiť, lenže je odomknuté. Není. Teraz je odomknuté. Niekto ma potkla. Seriózne, ona mi behla pod nohy, že trk. Že drk. OK. Ďalšia schéma. Posmíš, a nič. Prispal. Súdagáta, ticho buď. Nej, mi tam vidie opäť, ale nevadí. Vážne. Vážne. Mňa, hej. Ticho, Dušan. Počkaj, teraz vyrieši doktor, že nejde. Svetlo na konci tunela. Sakra. Fail. To tak cíti, ne? Na čo? To fakt nevieš trafiť. Fakt neviem trafiť. Ne, akože ja viem trafiť, lenže tu striku, že? Lights hope. Another dog. A je tu pes. What up, dog? Dogfight! Môžem to natáčať, keď sme u niekoho? Bude to natáčať. Koľko psov? Všade sú psi! Jak u mňa doma! Maggie už išla do postele. Maggie, ty prasa, poď sem. Maggie! Ty si hrozné prasa, ona išla do spálne hneď. Kamu, ale ide. Obrovské množstvo psov. Hej, dogs, what you do? To je Stagali. To je ďalší pes. Hej. Asi tak, úspešne sme sa vlúpali a teraz ideme vymenšiť. Maggie, zase spálni, ty čo robíš? Nej sú doma. Všetko preňuchávajú, samozrejme. To bol tu, ty krokos. Ne, on ukradol kroksu. Tak, ale... Ty neposlušný pes. Mám všetkým šibe. Dobre, budeme sa s vami musieť rozlučiť, aspoň sme vás informovali o našom vylúpení. Počka, tu sú ďalšie zvieratá. Počkaj, však to je oné, Batista, to je oný. To je jašter. Wrestler. To je jašter, dúfam, že na mňa neskočí, to ešte musím dokumentovať. To sa idem pozrieť. On neviem, kde je. Počkaj. On má voľné behanie po byte, viete? Počkaj. Nechcem, aby na mňa skočil zo stropu, ne, ty kokso. No, on je vypustený, len neviem, kde je. What the f... Maggie, neprv. Tak asi pod posteľ najskôr.
Neviem. Neviem kde. Asi niekde skryl. A tu je ešte činčila. Ak viete čo je činčila. Dušan, počkaj, zasvietime tu niekde. Tu sa svieti úplne na záchode. Super. Tu je vypínač. A tam hore je klietka, ak si môžete všimnúť. Ty kokos, ja to bude nechýmal. A tam je činčila. Tere. Tere, tere. To je frňák. Vôbec sa ma nezlakol. Žiješ? Podľa mňa spí. Oh, žije. Hello. Oh. On hryže mreže. To je Godzilla, zdráme, Dušan, on prehryže to kovové mreže a zabije nás. Tak. Počkaj, ježišmaja. Ja to nežere boty, teda ako sa evacuation. Čo? Hen, Agata už chlemce vodu. To není tvoja voda, Agata, im tu vychlemce všetko. Citrón. Dobre, tak sa sami učíme. Úspešné vlúpanie. Až teraz sme nenašli niekde tu lieta. Dobre, tak sa... Oh, ne, tam je! Tam je hore. Čo? Henho, tam sa vyhrieva. Ježiš, ty kokos vážny. Našli sme jaštera! Kokos, ale jaká poloha, sorry. Hen, tam vyhrieva sa nad lampičko na tom onom. Kamo, to je jaká poloha. Zavidíš mu, čo to nedokážeš. I'm fabulous. Dobre, tak sa s vami lúčime, práve som vstúpil do vody. Neznášam to! Dobre, tak sa s vami lúčime, uvidíme sa na budúce. Čaute. Peklo.